Takže, chcem tortu s mojimi obľúbenými cukríkmi Skittles. Jednoducho, hlavnou vecou tu je nešetriť sladkosťami. Potrebujeme ju ozdobiť nimi. Ako najviac to len... Bude to veľmi farebné. A aby cukríky nepadali, urobím niečo iné. Na to potrebujem pripraviť cesto. Vezmete múku, mlieko a vajcia. Teraz to veľmi dobre premiešaj. Takmer hotovo. Jediné, čo zostáva, je dobre ho zamiesiť a nakrájať na dlhé plátky. Presne takto. Pozri, aké je to úžasné. Cukríky prikryjem výslednými pásmi a potom pôjde koláč do rúry. Aký som skvelý kuchár. Teraz si môžeš dať pauzu. Kto sa pošmykne pri varení? To je nezodpovedné. No, ako sa ti páči môj koláč? Pozri sa, aký je jasný a hladký. Ale to nie je všetko. Chcem, aby celý koláč bol jasný a farebný. Na to potrebujem fén, ktorým roztopím farbu cukríkov Skittles. Perfektné. Jediné, čo zostáva, je usporiadať sladkosti. Bellissimo. Áno, ešte trochu sem. Myslím, že torta je hotová. Je čas ju vybrať. Som si istý, že Betty sa tento zázrak určite bude páčiť. Nemal som to robiť tak dlho. Ako sa ti páči moje náradie na sochárstvo? Myslím, že je to najlepšia vec, ktorú som kedy urobil. Áno. Zastav. Musím tiež variť. Ach, na čo čakám? Musíme naliehavou potrebou ozdobiť tortu sladkosťami. Na to použijem aj Skittles. Ale so zbraňou. Sakra. Poďme urobiť... Ako to manipulovať? Ach. Tada. Myslím, že je to pripravené. Kamoš, Hádať, je čas kto bude vybrať tým. víťaza. Dobrú chuť. Všetky torty sú veľmi krásne. S výnimkou Emmas. Možno to znamená, že je to veľmi chutné? No, obyčajná torta. Pozrime sa, čo ma čaká v strede. No, to je zaujímavé. A úplne iná záležitosť. Veľmi chutné, babička. Tu, čo zostala, je šéfová. Sex torta vyzerá samozrejme neskutočne skvele. Chutí to rovnako skvelo. Prajem si, aby som mohol jesť každú sladkosť čo najskôr. Je to jednoducho neskutočne lahodné. Zach, vyhral si. Áno, vedel som, že vyhrám. Tentoraz chcem melónovú tortu. Toto je veľmi zaujímavá výzva pre moje kulinárske schopnosti, ale zvládnem Aký to. spôsob, ako urobiť melónovú tortu? Celý môj Viem melón. naisto, že najprv sa treba zbaviť nadbytočnej šupky. Tortu použijem labu. Presne takto. Je to také jednoduché. A nebude to problém. Vidíš? Teraz musíte orezať melón na takzvanú tortu. Asi sa tým nebudem toľko trápiť. S melónom je všetko oveľa jednoduchšie. Stačí ho len prekrojiť na polovicu a zamiešať doň trošku želatíny. Ale najprv musíme vybrať dužinu. A teraz, až potom, pridáte trochu želatíny. Hlavná vec je robiť všetko veľmi, veľmi opatrne. Babka, bolo to také úžasné. Tak, rozbijem melón diamantovým krompáčom. Buď opatrný. Prestaň. Všetko lieta okolo. Ospravedlňujem sa. Hral som sa príliš dlho. Ale nebojte sa. Melón je takmer hotový. Pozrite sa, aký je tento kúsok chutný.
Ale podávať Betty obyčajný melón nie je ten prípad. Bude to oveľa lepšie, ak melón ozdobím rôznymi dobrotami. Potom to bude oveľa viac ako torta. Pozri sa na to. Marshmallow sú také super. A gumené medvedíky? Hurá! Ty to nazývaš tortou? To je úbohé. Skutočná torta by mala pozostávať z niekoľkých vrstiev. Preto je dôležité venovať pozornosť tomuto aspektu. A lepiť Plátky jedno... melóna so špeciálnym krémom. Krém je potrebné zarovnať a bolo by pekné pridať aj nejakú farbu. Môj koláč bude zelený zo spodu a červený na vrchu. Skvelá farebná kombinácia pre melónový koláč. Nevyzerá to zle, ale ja mám pripravenú svoju želatínu z melóna, takže nikto z vás by netušil, ako pripraviť melónový koláč. Samozrejme nie, pretože moja torta je oveľa chutnejšia. Nie len, že som ju natrela tak, aby vyzerala ako skutočný Tiež som melón. vytvoril umelecké dielo. Tak sa Ale pozri. aké roztomilé to dopadlo. Betty, je čas vybrať si, ktorý koláč chceš. Hurá! Emma, čo si to urobila? Len si pchala cukríky do melónu? To, samozrejme, vyžaduje úsilie, však? A iní sa snažili oveľa viac. Človeče, chutí to tak. Už som ochutnal lepšie. Pozrime sa, čo pre mňa pripravil šéf-kuchár Zach. Ten koláč vyzerá úžasne. Tak dobre. Tento koláč je jednoducho neuveriteľný. Zostáva len ochutnať, čo pre mňa pripravila moja milovaná babička. Podľa textúry. Myslím, že je to želé. Toto je také smiešne. Hurá, babka! Dnes si všetkých predbehla. Hurá, dúfal som. Tento raz mi priprav tortu s bábikou. Myslím si, že to bude zaujímavá výzva. Bude to ťažké. V skutočnosti je všetko oveľa jednoduchšie. Nevidel si? To som ja! Mám nápad, ako ťa stvárniť, Betty. Priamo na torte. S týmito ovocnými plodmi to bude veľmi jednoduché. Použijem kiwi. A potom ešte viac ovocia na ozdobenie mojej milovanej vnúčky. Len sa na to pozri. Také milé. Ostáva už len spraviť vlasy. A môžeš to podávať. Je to skvelý nápad, ale vôbec to nevyzerá ako ocko. A ja veľmi milujem ovocie a bobule, ale je neskoro na reči. Je čas začať pracovať na torte. Najprv si rozcvičím ruky. Samozrejme, aká tvár bez očí? Musíte pridať oči a zjesť koláč. Tu sú moje marmeládové oči a tieto použijem na pridanie úst na jej tvár. Myslím, že je to také rozkošné. Ostáva už len pridať vlasy a je to hotové. Vyzerá to nechutne. Strašne, ako... Predtým, než začnem pracovať, musím zmeniť tvar... Tortu a vytvarujú do kruhu. S tým som sa vysporiadal veľmi rýchlo. Teraz budem potrebovať bábiku, ktorú vložím do torty. Torta bude vyzerať veľmi podobne ako obrovské kuracie šaty. Stačí ju dokončiť. Samozrejme, krém alebo šľahačka sú na túto prácu perfektné. Ale je to plastové. Nie je to jedlé. Prestaň so mnou hovoriť. K tvojej torte. Takže jediné, čo zostáva, je naliať sladký sirup do špeciálnej formy, ktorá ho urobí veľmi krásnym. Možno je toto moja obľúbená chvíľa varenia. Milujem, keď niekto takto predvádza svoju tortu. Len trochu posýpky. Áno, bola. Nuž, poďme. Som si istá,
že tieto šaty budú neodolateľné. Och, Patty, uži si jedlo. Wow. Som nadšená z každého koláča, ale začnem s tým od babky. Jej koláč vyzerá neskutočne chutne. Uvidíme, či je to pravda. Áno, je to také dobré, ale niečo chýba. Emma, čo si uvarila? Prečo má táto torta taký strašidelný výraz? Nie, určite mi nie je podobná. Dúfam, že táto torta je aspoň chutná. Zvyčajne to bolo chutnejšie. Dobre, zostáva len nájsť to, čo uvaril Zach. Wow, je to naozaj najlepšie, pretože naozaj vyzerám ako bábika. No, skúsme to. Či je to dosť chutné? Toto je neskutočné. Zach, gratulujem k víťazstvu. Tak super. A bolo to jednoduché. Takže v prvom rade chcem takúto tortu. Ako na tomto obrázku. Áno, urobíme to. Dobre, Cake, som v tom majster. Čo? Ach, Cake, teraz to spravím, vnúčka. Potrebuješ len trochu múky. Pár vajec? No, však nemáme mlieko? Teraz potrebujem dvere. Och, aká krása. Nie je to tak, Maggie. Prečo piecť, ak už existujú hotové koláče? Pozri, aké sú dokonalé. No, Storbot, čo nie sa je to deje? domáce. Dobre, čokoľvek chceš. Zatiaľ môj profesionálny mixer prešľahá cesto za mňa. Áno, to je ono, čo potrebuješ. Rozdiel na 5 rovnakých častí. A teraz musíme pridať farby. Nasadím si rukavice a dobre vymiesím cesto. Áno, teraz bude každá páska jedinečná. Veľká vec. Aj moja torta bude jedinečná. Hlavne s arašidovým maslom. Rozotrieme to na prvú vrstvu. Potom aj na druhom. Presne takto. Môžeš to dokonca ochutnať. Také krásne a také chutné. Teraz tretí. Chcem ešte viac. Aká vôňa. Také dobré. Maggie, čo robíš? Nerob to. Radšej sa pozri, aký domáci džem mám. Myslím, že nalejem celý pohár do môjho koláča. Ach, aká krása. A tu je moja značková bábika zo sieťoviny. Pozri sa na to. Úžasné. Ďakujem. A aká vôňa. Je čas ísť do rúry. To je ono. Len na chvíľu. Babička si zdriemne. A tu sú moje vrstvy pripravené. Je čas zbierať tortu. Každú vrstvu použijem s mojou charakteristickou farebnou krémovou polevou. A farby budú zodpovedať farbám vrstiev. Ozdobte krémom zvonka. A teraz ho treba vyrovnať špeciálnou stierkou. Ach áno, tento koláč bude dokonalý. Ale to nie je všetko. Teraz urobím sladkú dúhu. Položím ju na tortu. A pozri na dúhu. A môžeš vidieť aj jednorožca. Na bokoch budú mraky a srdcia. Zdá sa, že som sa prekvapila. Toto je dokonalosť. To sú moje hodinky. Je čas získať koláč. Čau. Aká vôňa. Je čas obdarovať Sofii. Uhnite sa, chlapci. Babička je tu. Och, nie! Majú také krásne koláče, ale môj je absolútne hrozný. Mám nápad. Ozdobím ho cukrikmi M&M.
máš, Sophie. Skúste to čoskoro. Wow, koľko koláčov. Kde začať? 1, 2, 3, áno, tento. Vyskúšajme. Je to trochu suché. Bez Coca-Coly to tu nejde. Och, prepáč, Maggie. Wow, to je babkin jahodový koláč. Ako vonia. A je to také láhodné. Babka, Mysel. kto si? Jej, aká je to krása. Naliehavo si chcem dať kúsok. Wow, sú tam dúhové farby aj vo vnútri. A tak chutné. To je môj vkus. A také jemné. A tento jednorožec. Wow, šéf kuchár. Vyhrali ste. Je neporovnateľný. Áno, vedel som svoje o podnikaní. Tak teda, teraz chcem popcorn ako v kine. Čo to je? Popcorn? No, tak to zvládnem. Tu sú policajti. To nie je ono, bábka. Tu sú potrebné špeciálne zrná a ja ich mám. Pripravím vázy z fóliou. Teraz elegantne. Nasypte zrnka priamo do nich. A samozrejme, olej. Najčerstvejší nalejem zrno. Presne takto nikam nepôjde s tými farbivami. Však? Dajú popcornu trocha jedinečnosti. Tento je tu a tento je tu. Urobme z nich dúhu. Je čas zapáliť, dajte si pozor na zrnká. Je čas vybuchnúť. To stačí. Pozrime sa, čo sa stane. Áno. A Popcorn. červená. Čo povieš, babka? Ako sa ti páčia tie farby? Títo kuchári. Všetko bude odo mňa prirodzené. Stačí získať zrná s mojím novým vynálezom. To je všetko. Medveď, teraz pridaj trochu masla. Aj keď môžete urobiť viac. Kerím sa nad tým. Pošlem tam menas. Chudák cukor. Moja Sophie veľmi miluje sladkosti. Rovnako ako ja. A teraz čo? Problém. Zdá sa, Proces že... sa začal. Zrná explodujú priamo na panvici. Pripravená. Aká vôňa... Je čas Pokračuj. Rozčasťuj marshmallows na panvic. Tím pro ní meni nápas. A teraz tam daj pukance. Dôkladne všetko premiešam. Dostal som lepivú gulu popcornu. Alebo skôr až 5 gul rôznych farieb. Je Čas to... nasypať popcorn do... No, aká nádhera. Čo máš tam, Sam? To nie je popcorn? Hej, vezmi si to sám. Poď. No, ako deti vy chlapci. Je dobré, že mám popcorn, ktorý práve potrebuje. Pozerajte sa na tú panvicu. Už je pripravené na ohrev. Áno, nemusíš sa namáhať. Počkaj sekundu. Čo je to za zápach? Čo tam máš? Čo? Zápach? Vyzerá to, že to exploduje. K zemi. Maggie, čo si urobila? Nemyslela som to tak. Boli to pukance. Potrebujem to vyčistiť čo najskôr. Prežilo niečo? Len jeden? Ups. Prepáč, Sophie. Brena dnes zomrela popcorn. Fíha, toľko... A čo je to za zápach? Ach, čo to je? Ale spálilo Dole, sa. fuj! Tu je pravý popcorn. Skúsme ho. Ďakujem. Aký sladký. Ty o mne vieš všetko, babi. Wow, čo je toto? A naťahovania. A aké je chutné. Úplne neuveriteľné. Tento popcorn si určite zaslúžil vyhrať. Ešte jeden bod. Som najlepší. A ďalšie jedlo sú palacinky.
Zvládneš to? Čo je to? Palacinky? Ako ich uvarím? Je čas pridať vajcia do mlieka. Zvládnem to sama. No, ako vieš, pridám ich. A samozrejme, malý kvet. Teraz udriem bábiku mojim profesionálnym mixérom. Len myslím, že tento Budem kameň tiež. bol pre mňa. Je príliš skoro na to, aby si sa z toho tešil. Môj šľahač tu nebude fungovať. Som schopný cez to urobiť Áno, sám. musíme pridať Čo mlieko. tam je? Presne múka. Hej, Môžeš to urobiť s príkazovým riadkom, správne? musíme všetko zmiešať dokopy. zdalo sa, že nič. Tento systém je zvláštny. Možno ja. Cesto máme tu. Urobím to viac. Tak je čas naliať cesto do panvice. Sorry for shots. A teraz potrebujeme čokoládovú nátierku. Natriem ju na palacinku. Zajrite to ďalšou na vrchu. Aha, pozri, aké sú krásne. Čo? Čo robí? A ja pridám zelenú. Tuto je všetko. Celý set potrasný. Zober si trochu. A takto. Áno. Vidíš, Ako môžem? dovoľ mi to urobiť. Babka vie veľa vecí. Ale môžem kresliť so svojím farebným testom. Teraz neurobím len palacinku. Ale umelecké dielo. A teraz posledný dotyk. A Je Sophie pripravený. Čo? Majú všetko pripravené? A ja mám toto zvláštne cesto. Dobre, len ho vylej na panvicu. Poď so mnou. No, Sophie, si už hladná? My sme skončili. Prestaň s tým. Zastavte sa. Och, vy dvaja. Čo je to za zápach? Moja palacinka horí. Musíme ju naliehavo otočiť. Položíš vôňu Zobrať to teraz. Maggie, čo si to zase urobila? Myslím, že moja palacinka je hotová. Wow, ako si sa tak snažil. A aký zápach. Počkaj chvíľu, zase sa niečo pripálilo? Samozrejme, je to Maggiejina palacinka. Dokonca je strašidelné sa na to pozerať. Teraz je čas na túto palacinku. Je to môj portrét? Wow, úžasné. A také chutné. Počkaj chvíľu. Tieto sú babkyne palacinky. Och, áno. Vo vnútri je čokoláda. Presne tak, ako to mám rada. Sú tak chutné. Proste sa od nich nedá odtrhnúť. Babka, si tu jednoducho neporovnateľná. Toto je to najlepšie jedlo. Ďakujem, Sophie. Rozlúč sa s tebou. Ste pripravení vidieť, čo chcem? Skončil som. Chcem dezert. Tento koláč. Samozrejme, moja drahá. Všetko bude Och, pripravené. tí amatéri, musíte variť pokojne, aby všetko vyšlo presne tak, ako chcete. Už mám farebné korpusy na tortu. Najprv bude vrstva červenej, vytlačiť krém, dať žltú navrch, potom opäť vrstva krému a potom zelená a potom samozrejme modrá. Mám celý koláč poskladaný, takže je čas vyrezať srdce. Stop. Grimmer. Vrstva zelené. Mastíča. A samozrejme, ozdobte všetko farebnými sirupmi s príchuťou Skittles. Ach áno, to bude veľmi chutné a pestré. Myslím, že to je hotové. Podarilo sa mi tiež zložiť plášť. Budem mať čokoládový koláč, pretože bábätko Sophie má rado čokoládu, ale nechcem ho ozdobiť ovocím. Ozdobím ho čokoládou a nutelou. Áno,
Áno, Sophie miluje tieto čokoládové pochúťky. Trochu M&M's navrch. Bože môj koláč je taký čokoládový. No, môj koláč je tiež skoro hotový. Potrebujem Nutellu, ale kde je? Kto použil všetku Nutellu a M&M's? Chcem to použiť na svoj koláč. Ani kvapka Nutelly, ani jedna cukríková M&M's. Ach, aká smola. No, ak mi babka ukradla moje čokoládové sladkosti, tak ja si vezmem jej bobule. Miley, vráť maliny. Ach, aj tak si ich vezmi. Dobre, kde som prestala? Ach, správne. Dáme maliny do mixéra, mlieko a všetko rozmixujeme. Áno, máme tento malinový sirup. Poďme do tohto balónu. Slovo. Pripravené. A teraz musíme dať balón dovnútra torty. poďme na A krém. zavrieť. Ó, to bude také prekvapenie. Namažeme krém. A položíme Na tortu strane. na to. Presne tak. Samozrejme. A Nalejem samozrejme. nejakú medovú Mám nejaký želatínu slovný s hráč. príchuťou huba buba. Aké chutné a krásne. Nasypeme nejaké posýpky. A som pripravený. Jej! Radšej by som vyskúšal všetko. Ako vynikajúco všetko vyzerá. Chcem začať so zeleným koláčom. Poďme si odrezať kúsok. Wow! Je to také jasné. Skvelé! A chutí to výborne. Teraz chcem odkrojiť kúsok čokoládového srdca. Och, nemôžem uveriť vlastným očiam. Je to aj vo vnútri také čokoládové. Och, a veľmi chutné. Teraz torta. Tieto kruhy na torte. Na čo ich potrebujem? No, teraz vám to vysvetlím. Traf 100 deci a dostaneš ružového macka. Och, super. Je to také jednoduché. Teraz trafím cieľ. Jej, je to malinový sirup? Chcem teraz ochutnať tento koláč. Aké chutné. Super dobre. Výborne, Sofie. Podrž svojho medveďa. Ach, je to také mäkké. Vďaka, sestra. Miley vyhrala. Huraj. Víťazstvo je moje, som takej... Hladný a chcem praženicu. Vieš mi to pripraviť? Samozrejme, Zlatko. Čokoľvek chceš. Kde mám začať? Urobím klasické voľské oko. Rozbijeme vajce do panvice a pridáme slaninu vedľa. Moje praženica je hotová. Vylejme ju na tanier. Urobíme uška z opečenej slaniny a navyše nakrájam tento syr na pásiky a urobím fúzy. Dobrá práca, Miley. No, musím uvariť niečo chutné. Inak to Sophie vôbec nezie. Už som uvaril vajcia. Teraz musíme odstraniť škrupinu. Ach, krása. Teraz musím vajce rozrezať na dve polovice. Vytlačte krém z uvarených žltkov na jednu polovicu uvareného vajíčka. Teraz položte druhú polovicu na vrch. Urobme tvár. Vložte oči a ústa. Ach, mám roztomilé vtáčatko a vajíčko. Ach, úžasné. Hojty tojty, aké roztomilé. Áno. Prepáčte. No, poďme pokračovať vo varení. Teraz musíme vybrať žltky. Pošlite uvarené bielka do farebnej vody, aby zmenili farbu. Budem mať farebné varené vajcia. Uvarené žltky je potrebné rozmiešať vidličkou na vidličku. A potom, keď si popúčíš všetky žltky, treba ich tiež zafarbiť. Áno, budem mať rôzne farbivá. Pozri na to. Teraz vlož žltok do týchto bielok a je to jednoducho nádherné a krásne. Ozdobme všetko trochou zelene a môžete podávať. Perfektné, šéf-kuchár. Sophie, dobrú chuť. Wow, aké skvelé. Všetko vyzerá krásne. Okrem toho. No, poďme to aj tak skúsiť. Vezmime si kúsok. Pekne to vonia. No,
bude stačiť. Dobre, pozrime sa, čo ešte je pripravené. Och, farebné vajíčka. Nikdy som nič také nejedol. Výborne. Ach, aké roztomilé. Sú to malé kuriatka. Aha, kto pripravil taký zázrak? Idem vás hneď teraz zjesť, deti. Čo? Och, tak chutné. Vyzerá to roztomilo a lákavo. Chutné. Sophie, je to také kruté. Áno, jednoducho to milujem. Tak bezcitný, prestaň! Nie, nemyslel som si, že si taký... Och, je to také chutné. Ďakujem, babka. A príďte znova. Ona ich zjedla. Och, páčilo sa mi to. Víťazstvo je tvoje. Čo je s vami všetci? Myslel som si, že to bude vtipné. Dokončil som kresbu. Chcem popcorn. Čakám na tvoje možnosti. Bude to hotové. Najprv musíte dať kukuričné zrná do popcornového stroja. To stačí. Teraz pridajme Skittles na to isté miesto. Bude to lahodné. No, zostáva už len zapnúť zariadenie a počkať na výsledky. Ó, áno. Funguje to! Zelená popcorn. Len tu zomiera. Nápad. Môžem urobiť farebný popcorn s prírodnými farbivami. Bude to brokolica. Dáme ju do mixéra a zapneme. Pripravený? Teraz nasyp zrnka popcornu do panvice. To stačí. Nálej pretlak z brokolice, prikry vekom a počkaj na výsledky. O chvíľu sa začne variť popcorn. Babička, to je určite chyba. Musíš navliecť popcorn na špajdle. Chcem vyrobiť kyticu z popcornu pre Sofiu. Ach, áno. Určite to ocení. Áno, popcorn s brokolicou, kytica brokolice. Mám jednoduchšie nápady. Čakám, kým sa popcorn uvarí. Prečo ešte nie je hotový? Ach, stačí len zvýšiť výkon. Presne tak. Viac a na maximum. Och nie! Myslím, že som to prehnal. No, teraz mám hromadu spálenej pukance. Čo s tým mám robiť? Varíš to príliš dlho? Chcem pukance. Dobre. Ó, super, konečne. Kde mám začať? Wow, to je popálenina? Taký tu nepotrebujem. Teraz to pozametajme. Ani sa toho nechcem dotknúť. Dobre, perfektne. Och, chcem vyskúšať zelený popcorn. Vyzerá chutne. Vyskúšajme. Ako nechutné. Chutí to ako brokolica. Vezmi to preč. Je to tak krásne a vonia. Také chutné. Je to kytica pukancov? Ó, tak super. Skúsme to teraz. Také chutné. Kuchti, si víťaz. Hurá! Víťazstvo je moje! Sophie, určite máš rande. Dopredu, Zlatko. Môj Bože! Toľko chutných vecí! To sú rezance, ale Diana má najmenej rezancov zo všetkých. Začnime s ňou. Ale najprv sa pozrime na iné veľkosti. Wow, Nancy má 10 vrstiev rezancov. Môj Bože, čo má Chloe? Wow, 100 vrstiev rezancov vyzerá chutne. No, poďme na ochutnávku. Aké je to chutné, dievčatá? Chutí ako Coca-Cola Cool. Mám to naozaj rád. Ale je to proste príliš málo. Chcel by som viac. To je ono. Kto je ďalší? Prepáč, to všetko kvôli rezancom. Fuj, to je nechutné. No,
teraz som na rade ja. Mám skvelú zástrčku, elektrickú. Pozri na to, moja vidlička je jednoducho úžasná. Dokáže sa Je to preto, že sa rezance teraz navíjajú samé. A nie je to úžasné? Wow, chutí to ako Kit Kat. Toto je moja obľúbená čokoládová tyčinka. Určite ste doteraz nikdy neskúsili čokoládové rezance. No tak. Je to tak chutné, mňam. A táto vidlička je taká praktická. Otočí sa tak zábavne s rezancami. Skúsme dať rezance do úst. Ešte jedno. Pozri na to, tvrdá vidlička. Také chutné. Značka tej... Nedostalo sa mi do úst, ale aj tak. Fuj, to je nechutné. Teraz chcem vyskúšať moje rezance. Mám chuť huba buba. Je to tak lahodné. A môžem fúkať bubliny. Wow, podarilo sa. Takže by som mala jesť viac. Je to príliš ťažké v tomto vedre. Ach, do keľu. Diana, poďme jej pomôcť. Hej, čo robíš? Ach, vďaka, že mi pomáhaš vstať. Ale vôbec si nemôžem vybrať rezance z pasce. Celá som sa do toho zamotala. Môžeš mi pomôcť? Ani to nemôžem zjesť. Napadlo ma niečo, Diana. Zoberme si koniec rezanca a zjedzme ho. Dievčatá, nechajte aj mne niečo. Točí sa mi hlava. A teraz ideme nafúkovať bubliny. Čože? Bezo mňa? Ach, nech sa páči. No tak nehnevaj sa. Wow. Takže, to sú marmeládové oči. Aká sladká vec. A čo ostatní? Wow, Chloe má 10 marmeládových očí a Nancy má 100 marmeládových očí. Super, začnime s Dianou. Má len jedno. Wow, aké chutné. Škoda, že je toho tak málo. Ale je to veľmi chutné. Páčilo sa mi to. Ach, také dobré. Kto je ďalší? Ja. Je to tak? Mám až 10 marmeládových očí. Paráda. Zjem ich z PopTube. Wow, je to výborné. Podarilo sa mi zjesť všetko. Nie. Nancy, pomôž mi. Mám hrču v krku, pomôž mi. Ďakujem. Môžem dýchať. Ďakujem, Nancy. Nemáš za čo. Super. A teraz je rad na mne. Musím zjesť až 100 marmeládových očí. Znie to veľmi jednoducho, pretože sú tak chutné. A páči sa mi aj plnka. Diana, ani sa nepozeraj na moje dobroty. Sú iba pre mňa. Wow, sú tak úžasné. Ani jednu? Ale no tak. Chamtivá. Chcem zjesť všetko sama. Chutné. Čo ak by som práve vyhral? Netreba. Toto je len pre mňa. Mám skvelý nápad. Mám ponožku. Nie je to najčerstvejšie, ale mám nápad. Urobím handrovú bábiku. Super. Pozri na to. Vyzerá to tak vtipne. Musíš ochrániť moje marmeládové oči pred Dianou, kým som zaneprázdnený jedením. Skvelé. Naozaj ma chceš zastaviť touto ponožkou? Kde si to Áno, pane. videl? Odstúpil som od... No poď, daj si ruky. Ach, Výborné. aké super. Pusti ma. Nancy, tvoja ponožka je šialená. Nič Čo? nepočujem. Zaneprázdnený jedením marmelád. Dobrý chlapík. Pomôž mi. Plásni ma. Wow, to je toľko waflí. Nikdy som ani nesníval o toľkých. Wow, Nancy má 10. Super. Koľko má No, Diana? ja som- Iba jednu. To je pre mňa dosť. Aj táto jedna wafla môže byť najchutnejšia s týmito sirupmi. Potrebujem len pridať viac. Trochu tohto, trochu tamtoho. Skvelé. A teraz to ochutnajme. Vyzerá to tak chutne. Dobre, poďme. Mala som pravdu. Je to neuveriteľne chutné. Tak dobre. Dievčatá, čo vy? No, rozmýšľam, ako to zjesť. Napadol ma nápad. Nemôžem si predstaviť nič lepšie ako šľahačku s waflami. Môžem ich dokonca prilepiť k sebe. Potom dostanem domček. Jej, pozri na to. Wow, ešte trošku. Teraz strecha. Len sa na to pozri. Aké krásne. Bolo by lepšie to čoskoro ochutnať. Aké chutné. Paráda. Naozaj sa mi to páči. Wow, Nancy je chutné jedlo.
Radšej by som to vyskúšal. 2 mám toľko Je ako 100 jeden. waflí. To je pravda. Môžem postaviť aj dom, ale spojím ho s nutelou a bude oveľa chutnejší a spoľahlivejší než so šľahačkou, ktorá sa roztápa veľmi rýchlo. Tu a tam všetko upevníme. Skvelé. Potom pridáme ešte trochu nutely. A strecha na vrchu. Krása. Nemôžem sa dočkať. Naozaj to chcem vyskúšať. Dobre, ďalší. Och, pozri sa na to. Mám malú pevnosť. Musí byť napadnutá drakom. Dáme vojakov na Waffle Forges, aby ich chránili. Skvelé! Je to naozaj skvelé! A každú pevnosť musí napadnúť drak. A teraz hladný drak zhltne všetky chutné veci. A zje aj teba. Aké lahodné! Drak zvládne vojakov, ale pevnosť nechaj mne. Toto je raj! Mrazená nutella na wafliach sa stala takou chutnou. Bolo to správne rozhodnutie. Použite nutelu. Je taká lahodná. Zjedol som príliš veľa. Dobre, hráč, dobrá práca. Fíha, koľko gumových medvedíkov. Mali by sme čoskoro všetko ochutnať. No, Chloe má len jednu vec, ale Nancy má 10 gumových medvedíkov. Koľko má Diana? Ó, môj bože, až 100 kusov. To je ono. S kým by sme mali začať? Chloe, poď. Dobre, prišiel som na nápad, ako môžem zväčšiť môjho jedného gumového medvedíka. Stačí ho rozválkať a válček. Vidíš? Už sa zväčšil. Je to úžasné. Neuveriteľne chutné. Ale tak málo. Chcela by som viac. Koľko mám? Ukazuje sa, že mám 10 gumových medvedíkov. Lahodné. Mal by som ich čoskoro ochutnať. Dokonca som dostal skvelý nápad. Môžem to urobiť. Musím rozložiť medvedíky tak, aby tvorili 2 futbalové tímy. Je ich práve dosť pre mňa. Budem robiť skvelú hru a toho, kto skoruje, zjem. Som pripravená. Poďme na to. No tak, chlapci, začníme hru. Najchutnejší futbalový tím na svete. Hurá! Začníme. Dobre, hra začína. A týmy... Kde je zlato? Hurá! Príďte do mojich úst. Skvelé. Pokračujeme. A ďalší gól. Teraz zostáva iba pár kúskov. Ďalší? Už som zjedol takmer celý tím. Zostáva ešte pár. To je všetko. Hra skončila. Kto je ďalší? Poďte. Konečne som na rade. Naozaj chcem vyskúšať svoje marmeládové medvedíky. Aké sú chutné. Je vás tak veľa. Budem vás jesť veľmi dlho, ale to je super. Môžem si užívať také chutné jedlo veľmi dlho. Tak dobré. Zdvihnem to a chytím do úst. Toľko z nich, že ich môžem jesť celý život. Tak chutné. Teraz ich naraz zjem veľa. Možno to nie je až také dobré. Moja sanka je už vyčerpaná. No, viem, čo urobím. Dostal som nápad. Dám trochu do misky a teraz to roztopím. Takže premeníme to na tekutý marmeládový gel s týmto horákom. Áno. Teraz si vezmem tento tekutý marmelád a jednoducho ho vypijem. Áno. Myslím, že to stačí. Poďme to skúsiť. Pozri sa na to. Je to také krásne a je toho tak veľa a chutí to oveľa lepšie. Najlepšie na tom je, že to môžem stlačiť ako sliz. Pozri sa na túto konzistenciu. No, už misku nepotrebujem. Teraz môžem prejsť k umeleckej časti. No, najprv musíme všetko krásne rozložiť. Bolo by potrebné zhodnotiť chuť. Úžasné. Prečo nikto nepovedal, že to môže byť také lahodné? Ani nemôžem urobiť veľký marmeládový medveď. Pozri na to. Je to super. Už si zistil, čo s tým robiť? To je veľký gumový medveď. Vyzerá krásne a chutne. Skús to čoskoro.
Diane sa to neuveriteľne páči. Dievčatá sú tak závislivé, keď ťa sledujú, ako s chuťou ješ a oni iba neodmietajú to skúsiť sami. No dievčatá, už som hotový. Ospravedlňujem sa, nechal som sa uniesť. No, to je Môžete získať kufrík peňazí, ale ak mi uvaríte dubajskú čokoládu, každý na to bude mať iný rozpočet. Alex uvarí čokoládu za $1. Nie je tu veľa ingrediencií, ako vidíte. A Jane bude variť za $100. Tu je už oveľa viac možností. Ale Max bude variť čokoládu za $1000. Jeho súprava ingrediencií je pôsobivá. Ak sú všetci pripravení, poďme začať. To je skvelý nápad. Vyťahneme čokoládu. Presne tak. Teraz to vložíme do formaj. Položte čokoládové tyčinky. A teraz to roztopíme fénom. Tuto je. Musím to priviesť do tekutého stavu. skvelé. Presne to, čo som potreboval. Alex, vezmi to. Wow. Dobre, toto mi môže byť tiež užitočné. Roztopím svoju rúžovú čokoládu. Wow, to bolo rýchle. Máš nejaké lacné čokolády a ja mám oveľa lepšie. Tento tvar je malý, ale tento je obrovský. Stále ho naplňame čokoládou z fontány. Mohlo by mi to byť tiež užitočné. Keďže to Max zahodil, môžem to použiť. Vezmem si svoju tekutú čokoládu, nalejem ju do formy. Rovnomerná vrstva. A teraz potrebujem všetko zamraziť. Môžem si požičať sprej od Jane. Čo to robíš? Alex, to nie je fér. Je to moje. No dobre, musím teraz niečo uvariť. Zoberieme si špeciálnu pastu na dubajskú čokoládu. Je tam pistácia a chutné kadajfi cesto. To je také dobré. Potom nalejeme viac čokolády na vrch. Tak? Nádherné. A na naplň použijem rúžovú nutelu. Vlastne aj viac. To je všetko. Teraz nalejeme vrstvu čokolády. Na všetko. Mám ďalší nápad. Urobím cukrovú vátu. Mám na to stroj a mám cukor. Len nasypeme cukor dovnútra a teraz navinieme cukrovú vátu na tyčinku. Funguje to. Nikto mi nepovedal, ako mám používať cukor. Vyrobil som cukrovú vatu a použijem ju na plnku čokolády. Mňam. Takto to tam dáme a nalejeme ďalšiu čokoládu na vrch. No, budem potrebovať zlato. Potriem ho na čokoládu pomocou tohto mlynčeka na mäso. Pozri sa. Vychádza zlatý prach. Skvelé. Posyp ho po celej čokoláde. Nádhera. Teraz je už šéf kuchár tu. Skús moju čokoládu. Páni, urobil si to tak rýchlo? Začnime s Maxom. Ako to odhryznem? To je ono, rozlámem to. Dobre. Nutella ponga. To je skvelý nápad. Podarilo sa to chutné. Max, urobil si prácu. A čo urobili tvoji kolegovia? A mám aj nejakú lahodnú čokoládu. Skús to. Samozrejme. Vyzerá to chutne. Poďme si zahryznúť. Pistáciová plnka, klasická dubajská čokoláda. A čo urobil Alex za $1? Poďme to rozbiť. Jej, vo vnútri je cukrová vata. Chutné. Alex, dobre si to spravil. Vezmi si svoju cenu. Nemôžem uveriť svojim očiam. Chlapci, vyhral som. Nie ste za mňa šťastní? Nedám sa s vami rozdeliť. Teraz Jane varí za $1. Nie je veľa ingrediencií, ale niečo z toho určite vznikne. Max bude variť za $100. Ingrediencie sú tu už lepšie. A Alex teraz varí za $1000. Super! Ukážem vám, čo potrebujete urobiť. A bude to... Nič neklkajem. Klktajú. Budem čakať. Mám jednu jahodu. Dobre, poďme ju roztlačiť vyrezávanou vidličkou. Presne tak. Myslím, že to funguje. Nalejme tu do šálky. Teraz na to nalejte mlieko. A ukázalo sa, že to vôbec nevyzerá lákavo.
Dobre. Tvoj koktail je taký lacný. Ukážem ti, ako pripraviť naozaj chutný koktail. Nalej jahody do mixéra s mliekom. Teraz ho zapni a všetko spolu premiešaj. Skvelé! Chcem urobiť koktaily z rôznych bobúľ. Bude tam jahoda, hrozno a čučorietka. Všetko ozdobíme šláhačkou a zostáva už len posypať farebnými posýpkami. Navrch. Butterfloor piment slanku, ktorý žirstých ta koktejlov s šírim kuchár pohodlne pí. To určite nemáš. Super. Má 3 koktajly. No, to zvyšuje jeho šance na výhru. A mne zostal toaletný papier. Vyrobím koktajlovú trubičku z toho, čo ostalo z papiera. Myslím, že to bude fungovať. No! Budem potrebovať zmrzlinu. Je taká chutná. Mňam. Preneste ju do väčšieho pohára. Teraz ju zohrejte fénom, aby sa zmrzlina roztopila. Toto bude môj koktail. Skvelé. Teraz to ozdob krémom a rôznymi dobrotami na vrchu. Sušienkami, čokoládou. Chcem urobiť veľa cukríkových dekorácií. Za 5 sekúnd to vyzeralo nádherne, však paráda. Šéf-kuchár prichádza. Čo ste spravili? Pochválte sa. Max má 3 koktajly. Vyskúšajme prvý. Celkom chutné. Druhý je skvelý a tretí nie je zlý, Max. Odviedol si skvelú prácu. Ďakujem, šéf-kuchár. Teraz je rad na Jane, aby usporiadala koktajlovú party. Čo si urobila? Tento papier. Fuj, ani to nechcem skúsiť, Jane. Počkaj, musíš to skúsiť. Je to naozaj chutné. Dobre, keď na tom trváš. Šéf-kuchár! Čo to bolo? Dobre, pozrime sa. Čo tu máš, Alex? Sušienky na vrchu a nejaké iné čokoládové dobroty. Úžasné. A pozri na to. Samotný koktail je vynikajúci. No, gratulujem k ďalšiemu víťazstvu. To myslíš vážne? Áno, moje druhé víťazstvo. Chlapci, nezávidte mi. Čo? Nie. Mám ingrediencie v hodnote $1. To nie je fér. A teraz mám 100. Nie zlé. Všetko, čo potrebujem, je tu. A ja mám $1000. Wow, je to prvýkrát, čo vidím toľko rôznych jedál. Mal som vymyslieť ďalšiu úlohu, ale zabudol som. Kde je to? S výnimkou. Kde je vajce? Dobre, to je všetko. Je to len jedno? No dobre, rozbijem to. Je to také odporné. Mám tam trochu škrupinky, ale to je v poriadku. Zapnite sporák na maximum. Počkajte, omylom som to rozbil. Nie, na panvici je oheň! Ako to uhasiť? Nie, všetko mi teraz zhorí. Čo mám robiť? Musím to urgentne uhasiť. Dobre, začnem robiť miešané vajíčka so $100. Nič komplikované tu nie je. Rozbijeme pár vajec na panvicu. Rozložíme klobásu a slaninu a opečieme. A rozhodol som sa oddeliť bielky od žltkov. Teraz pridajte červené farbivo. Perfektné. Zmiešajme to všetko spolu. Ukázalo sa, že je to červený proteín. Teraz to vylejeme na ďalšiu porciu proteínu a zrolujeme to do rolky. Dajme to na tanier. Skvelé. Teraz to nakrájajme na kúsky. Potom ozdobíme horčicou, rozmarín a cherry paradajky. Šéf-kuchár, sme pripravení. Stále horím, šéf-kuchár. Ale som pripravený. Dobre, skúsme to. Ale je to nemožné jesť, kým to horí. Čo tam je? Fuj, to je nechutné. Spálené práženice, preč s tým. Jane, čo si to urobila? Dobre, vyzerá to pekne. Skúsme to. Celkom chutné. A pridáme aj nejaké cherry paradajky. Skvelá práca. Ďakujem, šéf-kuchár, snažil som sa. Dobre, pozrime sa, čo tu máš. Mám rád anglické raňajky. Vyzerá to super chutne. Nádherné. Všetko spolu tak pekne ladí. Ale tento raz vyhrala Jane. Aké nečakané.
Ďakujem. Ale podľa výsledkov výzvy Alex vyhráva. Vyhral si $1 miliardu. Wow. Super. Je to zase on? Ale ako? Prečo sa na mňa stále tak zvláštne pozeráš? Hoj. Ups, asi musím utekať. Podielte sa o peniaze. Doženieme vás. Počkajte. Alex stratil pár dolárov. Vezmem si to pre seba. Začneme jednoduchým. Urob mi chutné palacinky. Palacinky. To zvládnem. V živote som urobil toľko palaciniek. Poznám ich recept naspamäť. Najprv zmiešaj múku s mliekom. Potom rozbij vajce do vzniknutej zmesi. Zach, na čo čakáš? Opakuj po mne. Ako povieš, že to musíš urobiť? Mám hlboký tanier. Už len naliať múku tam. A čím viac, tým lepšie. Ach, áno. Nie je ľahké zvládnuť múku. Ďalej prídu vajcia. S nimi tiež treba byť opatrný. A nesmieme zabudnúť na mlieko. Babička to tak učila. Jej, babička. Áno, máš plnohodnotnú bábiku pripravenú. Áno, čoskoro budú palacinky. Čo som to spravil? Babi, to všetko je tvoja vina. Rozptýlil si ma a omylom som obliala svoju bábiku. Ale nevadí. Myslím, že keď to pretrepem, bude to v poriadku. Tento hlúpy mixér sa práve zasekol. No tak, vylezte odtiaľ. Kde sú násadky mixéra? Och nie, ako ich dostanem von? Zjavne sa usadili v mojej bábike navždy. Áno, Zach, si mizerný kuchár. Budeme si musieť uvariť tie najchutnejšie palacinky sami. Aj tak nemám žiadnu konkurenciu. Len sa pozrite na tú krásu. Taká nádhera. Samozrejme, tieto palacinky je potrebné poliať javorovým sirupom, aby boli ešte chutnejšie. Kúsok masla by tiež neublížil. Mnohé sa podaria, samozrejme, celkom dobre, ale sú príliš nudné. Prečo neurobiť palacinky aj farebné? Tak bude zaujímavejšie jesť ich. Krása. Farba je hotová. Poďme. Moje palacinky sú vo forme. Takže budú svieže, chutné a zapamätateľné. Takáto krása vás určite nesklame na dlho. Tak krásne. Ešte trochu otočíme na druhej strane a hotovo. Takže všetci majú také krásne palacinky. Čo mám robiť? Presne tak. Prečo variť palacinky od začiatku, keď si môžete jednoducho vziať hotové? Napríklad vyrezať kruh z chleba pomocou pohárov. Aby boli chutnejšie, potrebujete posýpku a šľahačku. A keď pridáš trochu farebných posýpok, moje chlebové placky budú ešte chutnejšie. Pozri! Už je to skoro hotové. Posledné gesto. Pozri sa na tú krásu. Kate, je čas vybrať víťaza. Áno. Wow, nečakal som takú rozmanitosť palaciniek. Začnime so Zachom. Dúfam, že ma táto palacinka nesklame. Aj keď vyzerajú dosť zvláštne. Ale posýpka a smotana sú dobré. Dobre, poďme ďalej. Kto sú títo modrí čudáci? Originál? Ale sú chutní? Och, naozaj sa mi to páči. Tentokrát to určite skúšali pre mňa. No, zostala už len od babky. Babka, nesklam ma. Tak nádherné. Och, chuť môjho detstva. Babička, ty najlepšie vieš, ako robiť chutné palacinky, takže víťazstvo v tomto kole patrí tebe. Juchu, neboj sa. Jeden deň bude šťastie aj na tvojej strane. Si pripravený na druhé kolo? Tak mi hneď teraz urob nejakú chutnú, horúcu čokoládu. Budeme hotoví.
Jednoducho. No, všetci sa rozprávajú a ja ako najchytrejší si užívam Nutellu. Nie je ti to trápne? Potrebujem túto Nutellu na prípravu horúcej čokolády pre Kate. Plánujem vyhrať aj toto kolo. Na to potrebujem zamiešať Nutellu s mliekom. Potom dať túto zmes na oheň. A samozrejme, dobre ju premiešať. Vonia to lahodne. Ach áno, tá vôňa je úžasná. Je čas začať variť. Ale mlieko sa nedá otvoriť. Uf, aj tak ťa otvorím. Ach nie, som celý od mlieka. Určite musím vyhrať, aby obete neboli zbytočné. Na to používam obľúbené čokolády všetkých ľudí na planéte. Určite s nimi nestratím tvár. Pozeraj a uč sa. Horúca čokoláda je minulé storočie. Dnes sa čokoláda podáva samostatne, pretože takto vyzerá krajšie a je aj oveľa chutnejšia. Poznám len vynikajúcu formu jej podávania. Potrebuje byť iba potretá v špeciálnom odtieni. Takto budú pol gule a potom ich slepím, aby vznikla gula. Nalejem dovnútra kakao, aby to chutilo ešte lepšie. A aj nejaké marshmallows. A teraz to jednoducho zavri. Voilà! A na vrch pridám viac čokolády. Práve perfektne. Teraz môžete naliať horúce mlieko do pohára. Stačí hodiť jednu gulu do toho a okamžite sa zmení na čokoládu. Čo? Ach, také ťažké. Moja vnúčka miluje domáce kakao a horúcu čokoládu. Tiež sa mi to páči. Čo je to za vôňu? Ach, Zach, tvoja horúca čokoláda horí. Och nie, vypnem to. Och, prečo je čokoláda taká tvrdá? Nemal by som nič variť? Ach nie. No, predstierajme, že som to plánoval. Čokoládová socha. No. Zach, čo si spravil? Nevyzerá to naozaj ako kakao alebo horúca čokoláda. Veľká vec. Je to len hromada čokolád. To nepôjde. Pozrime sa, čo mi pripravila moja milovaná babka. Domáce kakao. Mňam. A tiež s koláčikmi. Tak dobre. Jediné, čo zostáva, je ochutnať, aký zázrak pripravila šéf-kuchárka Tina. Uhol, samozrejme, je oveľa zaujímavejší ako zvyšok. Hou, myslím, že som to pochopil. Jej horúca čokoláda je niečo neuveriteľné. Pozri sa, ako sa topí. Poďme na to. Také magické. Je to naozaj čokoláda? Poďme skúsiť. Je to jednoducho niečo neuveriteľné. Víťaz tohto kola je jasný. Tina, stávaš sa jednou. Zjavne. Koniec koncov. Som tu jediný profesionál. Teraz chcem tortu. Veľkú a chutnú. Kráľ mal veľmi dobrú chuť. Ľahké. Určite to zvládnem. Je dobré, že babka pozná vkus svojej vnúčky. Budem môcť dať presne ten koláč, ktorý má Katka najradšej. A urobím ho v tvare srdca, aby vedela, že ju milujem. Presne tak. Tak roztomilé. Vrstvy musia byť dôkladne potreté krémom, aby sa neslepili. Čím viac krému, tým bude torta chutnejšia. Preto treba každý milimeter torty potrieť krémom. A teraz len zarovnám boky torty. Hotovo! Také dobré. Teraz nie sú lepšie ozdoby na tortu ako čerstvé bobulové ovocie. Je potrebné odrezať z nich prebytočné lístie a skombinovať bobule s tortou. Bobule dodajú torte sofistikovanosť a, samozrejme, príjemnú chuť. Ako sa ti páči moje dielo? Je to nejako až príliš obyčajné. Teraz ti ukážem, ako pripraviť chutnú a skvelú originálnu tortu. Najprv by sa mal koláč rozdeliť na dve časti, potom by sa mal z koláča vykrojiť kúsok. Pripravené!
Potom už len musíš opakovať po babičke, ale nie dlho. Po každej vrstve potreté krémom čas ho prevrátiť a navrhnúť. Perfektné! Základ budúcej dúhy je pripravený. Potom ho stačí ozdobiť správnymi farbami. Som si istý, že Kate ešte neskúsila dúhovú tortu. No, takmer všetko je pripravené. Zostáva už len uhladiť krém a pridať nejaké detaily. Perfektné! A teraz môžeme len pridať niekoľko detailov. Dúha s tvárou bude oveľa roztomilejšia. A môžete dokončiť aj kresbou niekoľkých oblakov. Ďalšie z mojich majstrovských diel je hotové. Prečo sa tak trápiť? Je to torta. Aj tak ju budete musieť zjesť. Stačí len naložiť veľa krému. Každý to miluje. Zdá sa, že babička a Tina koláčiky sú Lepšie jasné. ako môj, ale to hneď opravím. Na to potrebujem... Roztopiť trochu čokolády. Dúfam, že to dokážem rýchlo. Áno, tam to je. Tak skvelé. A chutné. Je čas naliať túto čokoládu na tento koláč. Ale je potrebné to urobiť so špeciálnou formou. Hej, nezabudni na posýpku. Pozri sa na to. Super. Však? A teraz... Tak cool. Áno, to je naozaj dobré, Zak. Áno, tento raz sa všetci určite snažili. Ani neviem, kde začať. Asi od Tininej torty. Je taká roztomilá, chutná, ale zjavne jej niečo chýba. Babinka, dúfam, že tvoja torta mi viac zachutí. Chutná, ale niečo tu chýba. Zach, možno aspoň ty si urobil dokonalú tortu. Vyzerá samozrejme dosť obyčajne. Ale vzhľad môže klamať. Vonia to tak dobre. A presne tak je to aj v tomto prípade. Už dlho som neochutnal taký lahodný koláč. Zach, gratulujem. Tentokrát je víťazstvo tvoje. Konečne! Už som si myslel, že nevyhrám.